Ahojte sukulenti, vítajte pri dnešnom videu, ktoré je kombináciou experimentu a takého prehľadového videa. Pozrieme sa dnes spoločne na 5 najtalentovanejších slovenských hráčov, ktorí sú v najnovšom ročníku hry Football Manager, a to teda v ročníku FM22, Football Manager 2022. Vývojári hry majú veľmi prepracovaný skautingový systém, tak sa poďme pozrieť na to, akú peticu Slovákov považujú za tých najtalentovanejších juniorov. Začne môj list odzadu, to znamená hráč, ktorého ja považujem z tej petice za najhoršieho ale stále veľmi kvalitného hráča, je Robert Boženík, ktorý má 21 rokov, momentálne je na hostovaní vo Fortune Düsseldorf z Feyenoordu, jedná sa o hrotového hráča, jeho fyzického, silového, s veľmi dobrým zakončovaním, hlavičkami. Pamätajte na to, že nie každý hráč má vyplnené všetky atribúty, takže keď sa hra spustí, tak tie chýbajúce atribúty náhodne rozloží tých hráčov. Takže keď si spustíte vy svoju hru, tak u niektorých z týchto hráčov môžete mať niektoré atribúty rozdielne. Čo je také podstatné pre vývoj mladých hráčov je najmä atribút odhodlanie, determination, to chceme mať čo najväčšie. A potom ešte určite osobnosť. Chceme, aby ten hráč na sebe pracoval a chcel sa ďalej vyvíjať. No a teda Robert Boženík je... Jedným z tých kvalitných juniorov, ktorých momentálne máme na Slovensku, má teda 21 rokov, už pomerne dosť štartov v slovenskej reprezentácii. Prešiel si juniorkou Žiliny, prestúpil za celkom slušnú sumu svojho času, za 4 milióny do Feyenoordu, teraz teda kope za Fortuna Düsseldorf. Potenciál, ktorý má Robert Boženik v hre, je tzv. dynamický potenciál, čiže nemá presne stanovené, ako dobrý sa môže stať ale má rozsah medzi tou kvalitou 120 až 150 z maximálnych možných 200 bodov. Takže za každý, keď začnete novú hru, nový save, tak hra sa nie rozhodne, kde presne skončí uh, potenciál Roberta Boženíka. Či to bude na jednom konci a bude tá, ten potenciál len 120, alebo získate to maximum najlepšieho možného Roberta Boženíka s potenciálom 150 a vtedy by sa tento hráč mal vyrovnať v prípade naplnenia svojho potenciálu hráčom ako napríklad Divo Gorigi alebo Andre Silva, to sú hráči s podobnou súčasnou schopnosťou v hre. Pri ďalšom mene sa dostávame už k trošku mladším hráčom. Robo Boženík bude mať najväčší problém naplniť svoj potenciál, pretože má už 21 rokov, ale dá sa to, verte mi, dá sa to. Hráč, ktorý to bude mať o niečo jednoduchšie, je Adrian Kaprálik, ktorý má 19 rokov hrá za žilinu a má rovnako nastavený ten svoj potenciál ako má boženík. To znamená od tých 120 po 150 v prípade tej najlepšej generácie, ktorú získate, čiže by mal svoj maximálny potenciál, tak by mal byť na úrovni, ktoré sa prípadne bukaya saku závisí od toho, ktoré atributy sa rozhodnete na ňom vypracovávať. Jedná sa o teda pomerne známeho hráča tým, ktorí sledujú Slovenskú Fortuna Ligu. Pomaličky, pomaly sa presadzuje v drese Žiliny. Pozrite sa na to, v minulej sezóne 31 štartov, aj dva góly. Viem, že ešte kde, kedy tedy zvykne zastúpiť aj za B, ale teda očakáva sa, že by z neho mal byť hráč, ktorý dlho sa v Žiline neohreje a možno bude nasledovať kroky Boženíka túto sezónu alebo budúcu odíde do nejakej z tých európskych kvalitnejších súťaží s Adriánom bude relatívne veľa roboty, aby ste dosiahli ten jeho potenciál. Skúšal som viacero simulácií a nie vždy sa mi podarilo ho naplniť. Niekedy mal to odhodlanie na nízkej hladine, teraz je to 9, čo je taký ten povedzme takéto minimum okolo tej desiatky chcete tam vidieť, aby ste mohli s tým hráčom pracovať. A pokiaľ získate generáciu, kde bude mať determination odhodlanie veľmi vysoké, tak by vám malo ísť ľahšie ho vypracovávať, ale bude potrebovať veľa času herného na ihrisku, veľmi dobre nastavený tréning a budete mať možno šancu z neho vytvorúkovať skvelého ofenzívneho záložníka buď doľava ako toho inverted wingera, wingera alebo uh, inverted uh, inside forwarda, čiže toho hráča, ktorý to bude sekať do stredu a zakončovať svojou silnejšou pravou nohou, alebo z neho môžete tvoriť krídlo na pravej strane, a mať teda takého klasického krydelného hráča, ktorý bude zásobovať vášho útočníka veľmi dobrými centrami. Pomyselný stred tejto tabulky najlepších hráčov získava defenzívny záložník, lomeno stoper, Peter Pokorný. Ja osobne som mal tohto hráča zafixovaného ako záložníka, ale hrá vo veľa simuláciách ho preferovala ako obrancu s takými kreatívnymi chuťkami, to znamená rozohrávajúceho obrancu alebo ball playing defender v anglickej verzii hry. Peťa Pokorný je už teraz celkom dobrý hráč, hrá v Reale Sosieda, kde ho trénuje Xabi Alonso, má vynikajúce fyzické atribúty, má aj veľmi dobré technické atribúty a defenzívne, takže tento hráč, pokiaľ sa vám ho podarí získať do svojho týmu, by už v tejto chvíli mohol kde tu začať vykúkovať do Ačka, závisí od toho, aký silný tým si zvolíte. Zatiaľ nebol povolaný do reprezentácie podobne ako Kaprálik, ale má 14 stretnutí za 21, kde sa aj gólovo presadil. Vzýšiel z Juniorky Trenčína, ale vlastne relatívne ako mladý hráč sa dostal do Rakúska, hrával za Red Bull Salzburg, kde bol nahostovaný v Lieferingu Sandpoltene a potom teda prestúpil do Realu Sociedad. Veľmi zaujímavý hráč, môžete z neho vychovať ako stopéra, tak defenzívneho záložníka, to už bude na vás. Opäť patrí k tým hráčom, ktorí majú plávajúci potenciál medzi tou 120 a 150, čiže záleží od toho, aké budete mať šťastie, či sa mu podarí alebo nepodarí byť ten najlepší pokorný, aký môže byť. A pokiaľ sa to podarí, tak keď som si pozeral hráčov, ktorí sú aktuálne v hre, mal by byť na úrovni Jamesa Milnera, Bentancura, týchto hráčov, že veľmi dobrý defenzívny hráč. A pomyselnú striebornú pozíciu obsadzuje hráč, ktorého pozná asi každý, kto aspoň trošku sleduje slovenský futbal a talentovaných slovenských hráčov. Je ním Tomáš Suslo, ktorý momentálne hráva v Holandsku. Má len 19 rokov, ale už 5 štartov za reprezentáciu. Opäť sa jedná o hráča, ktorý už je v podstate celkom hotovým hráčom a môžete ho zobrať do svojho týmu s vidinou toho, že bude hrávať pravidelne v základe. Väčšina jeho atribútov je dvojciferných. Vidíme, že jeho slabinou sú možno výskoky a trošku tá defenzívna hra, obrané zákroky, obsadzovanie, ale všade inde veľmi solidné dvojciferné čísla. Jedná sa so, teda o veľmi flexibilného hráča. Vy si z neho môžete vytvoriť akého hráča chcete, preto sa dostal na tú druhú pozíciu. Jeho kvalita, ten potenciál, aký môže dosiahnuť, je úplne rovnaký ako u tej predchádzajúcej trojice, to znamená u Boženíka, Kapralika, pokorného od tých 120 po 150 ale ja ho teda považujem za najlepšieho z tejto štvorice, pretože sa jedná o najmladšieho, má tých 19 rokov. Keby mal aj Boženík 19 rokov, tak by som ho pravdepodobne dal pred Suslova, ale tým, že, teda, že má 21 rokov, tak nie. Suslov obsadzuje tú priečku najlepšieho hráča s potenciálnou abilitou, potenciálnou schopnosťou 120 150 hráva ako ofenzívny záložník v strede, ale viete ho dať aj doprava, aj doľava. Ja som z neho skúsil vychovať takého toho inside forwarda, že to bude sekať na svoju sprava, na svoju ľavú nohu a zakončovať. Veľmi sa mu darilo, častokrát sa mi podarilo dosiahnuť ten jeho maximálny potenciál, takže mal by to byť hráč, ktorým sa vám bude dobre pracovať. Vzýšiel z... No, dobre, hra to ukazuje, že odohral Rolling Hene, ale ak sa nemýlim, tak je niekde z východu, Prešov, Tatran Prešov, nie som si istý, ale teda podľa hry je to odchovanie z Groninchenu. Opäť si myslím, že nespravíte zle, ak tohto hráča podpíšete. Vyjde vás to možno na trošku vyššiu sumu, už teraz má hodnotu 5 až 15,5 milióna eur, čím sa, ak sa nemilím, zaraďuje medzi, alebo je tým najdrahším hráčom potenciálne tejto celej petici ale ako som spomínal, veľmi dobre sa s ním pracuje, nemal by, problém by ho, nemal by byť problém ho vypracovať na kvalitného ofenzívneho záložníka, prípadne ak potrebujete, môžete ho posunúť o jednu radu nižšie, záložník alebo zá, záložník v strede, alebo záložník vľavo a vpravo, je to na vás, Tomáš Suslov, podľa mňa druhý najlepší slovenský hráč, ktorý sa momentálne nachádza vo futbolmanažéri. Tadá! Jednotka zlatá medaila, pomyselný najlepší hráč v tomto ročníku futbal manažéra je 17-ročný mega talent Adam Grieger, ktorý zatiaľ nedostal príležitosť v ani 21. jednotke, ani váčku. Má teda len 17 rokov, jedná sa o hráča, ktorý má o jeden level vyšší potenciál. Čiže nie tých 120 až 150, ale 130 až 160 z 200 možných. A 160, to znamená už úroveň Marcus Rashford, Gabriel Jesus. To sú hráči, ktorí sú mega, proste jedni z najlepších útočníkov a Adam Grieger môže tento potenciál dosiahnuť. Odporúčam vám, ak máte príležitosť, skautujte ho, skúste ho dovesť do svojho týmu. Mne sa, bohužiaľ, vo viacerých simuláciách, ktoré som skúšal, nepodarilo dostať jeho maximálny potenciál, tých 160, ukážeme si za chvíľku, kam sa až môže Adam Grieger vypracovať, ale pevne verím, že pokiaľ budete mať šťastie, pozri sa na to teraz, má odhodlanie 14. Ja som takého Adama Grigera nemal v žiadnej simulácii, väčšinou bolo to odhodlanie niekde na úrovni 6-7, takže tento, tento konkrétny Adam Grieger, ak má potenciál tých 160, tak by mohol byť veľmi dobrým hráčom, ale je to lotéria, uvidíte, akého hráča to vygeneruje vám. Opakujem, číslo jedna medzi slovenskými hráčmi, ktorého by ste určite mali podpísať. Prišiel z Popradu, vystriedal tu ešte predtým, než išiel do Rakúska, hral za Michalovce, odtiaľ sa teda dostal do Las Klins. A nemyslím si, že sa dlho hraje v tomto týme. Zo srandy som pozeral v mojej beta videosérii s Arsenalom, ako sa darí Adamovi Grigerovi a malo ňoho zaujím Bayern Mníchov. Takže pokiaľ chcete kvalitného hráča, neváhajte dlho, veľmi rýchlo skautujte, pretože pokiaľ bude mať vysoký potenciál, tak pomerne doskoro okolo neho začnú lietať tie súpy, tie kvalitné kluby, ktoré ho budú chcieť získať do svojho dresu. Takže Adam Grieger, dámy a páni, najlepší slovenský hráč na FM22 tu teraz môžeme vidieť zozname týchto piatich hráčov, zoradil som ich podľa ich hodnoty, aj tá môže trošku variovať podľa toho, aký bude ma ako bude mať potenciálnu schopnosť u vás vo vašej generácii hry. Môže sa stať, že keď má veľmi vysokú, tak si o ten klub začne vážiť viac, jeho cena narastie, naopak keď bude mať nižší potenciál, tak klub v ňom nebude vidieť až takého vynikajúceho hráča a tá cena bude o niečo nižšia, ale vo všeobecnosti, ako som spomínal, sú slov pravdepodobne najdrahší hráč z tejto petice, Kaprálik jednoznačne najlacnejší. Takto teda vyzerajú títo piati hráči. Ja som sa ešte teda pokúsil každého z týchto hráčov vypracovať na jeho potenciálne maximum. Spravil som to tak, že som v editore každému z týchto hráčov dal pevne fixovanú tú ich maximálnu hornú hranicu potenciálnej schopnosti, čo znamená, že pre hráčov sú slov pokorný boženík, a kaprálik to bolo tých 150 z možných 200 a pre Adama Grigera 160. Vložil som ich do Borusie Dortmund a nechal som ich, nech pracujú v tomto týme s ich tréningovými priestormi, potom som aj ako manažér vošiel do Borusie Dortmund a na schvál, nútene som ich dal do základu, aby proste mali aj ten herný čas, tak sa poďme teraz pozrieť na to, ako sa títo hráči vedia veľmi dobre vypracovať. Tak, keď dodržíme predostretý zoznam od 1. po 5. miesto a pôjdeme znova pekne odzadu, tak takéhoto Roberta Boženíka by ste mohli mať. Pozrite sa na tie fyzické atribúty. Veľmi silový hráč, veľmi dobrý v hre hlavou, zakončovanie 15, silný, naozaj silný na lopte, trošku slabšie mentálne atribúty, ale nedá sa moc na stiažovať. V tejto iterácii hry 58 štartov v reprezentácii 26 gólov skončil v Lille, kde sa mu veľmi darí. Môžete si to aj prečítať v jeho životopise že skutočne má veľmi dobrú sezónu za sebou, respektíve blíži za koniec tejto sezóny. Takýto hrot môže hrať aj vo vašom klube, pokiaľ získate toho správneho Roba Boženíka. Adrian Kapralik bol trošku ťažší oriešok, trvalo to na viac krát, kým sa mi ho podarilo vypracovať. S tým teda, že ani tento Adrian Kaprálik, na ktorého sa dívať, nie je tým úplný maximum. Je tu ešte maličký priestor na zlepšenie, ale opäť vidíme, že sa jedná o veľmi fyzického hráča, zrýchlenie 17, hbito 17, fyzika 16, rýchlo 17. Rýchly hráč, dokáže predčiť takmer každého obrancu, ujde mu a potom sa dostane do tej príležitosti, buď do zakončenia, tejto iterácii má zakončenie len 6 a tým pádom je to skôr krydelný hráč, centre 12, vedenie lopty 15, mal by prihrávky 14, mal by zásobovať tých dobrých hráčov kvalitnými prihrávkami. V tejto iterácii hry sa z Dortmundu dostal do Porta, kde už má odohratý nejaký ten rôčik, Veľmi sa mu darí, 55-krát nastúpil v reprezentácii a 10-krát sa goľovo presadil. No a tu je naša jediná defenzívna hviezda, všetko ostatné sú hráči dopredu, ale teda Peter Pokorný v tejto iterácii hry strávil viac času na stopérovi, s tým teda, že málo kedy sa pozrel do stredu zálohy, tomu aj zodpovedajú jeho atribúty, má trošku vyššie tie defenzívne, veľmi dobré mentálne atribúty, slušná fyzička. Ale to sme videli, že on už, on už taký je do začiatku. V tejto iterácii sa z Dortmundu chvíľku motal v nemeckej lige Mainz a Hamburg, ale zakotvil v Racingu len, čiže opäť francúzska liga. Pozrite sa sami, pokúchajte sa jeho atribútmi. Je to, Peťa pokorný, veľmi blízko svojho maxima. Možno ešte niektorý ten atribút môže trošku narásť, ale takéhoto hráča môžete očakávať, pokiaľ ho získate do svojho týmu. Vidíme, že opäť skúsený reprezentant v tejto simulácii, 57 štartov za Ačko a 2 góly. A ďalší v poradí, predposledný, strieborný medailista Tomáš Suslov v tejto simulácii skončil v Bayer Leverkusen, čiže neopustil tú nemeckú lígu môžete vidieť v pravo dole Dortmund, Freiburg, Hoffenheim, Bayer Leverkusen, kvalitné atribúty, všade dvojciferné čísla. Tomáš ťaží, strašne veľa ťaží z toho, že už na začiatku je taký vyrovnaný hráč, má všade tie dvojciferné čísla, vy ho naozaj viete postaviť kamkoľvek. Vidíte, že na rozdiel od toho, kde začínal, ho manažéri a umelá inteligencia v tejto simulácii ťahali na to krídlo a posunuli ho dokonca o ten jeden stupeň nižšie, záložník vpravo. S tým teda, že popis médií je stále ofenzívny záložník, dá sa očakávať, že skákal medzi jou ofenzívou, ofenzívny záložník vpravo a klasické pravé krídlo trošku slabšie fyzické atribúty na krídlo. Nevidíme tu žiadne 16 17 ale mentálne a technické atribúty vynikajúce. 64 štartov v pre 7 gólov. Tomáš slovo jednoznačne kvalita do vášho týmu. No a čerešnička na torte. Adam Grieger v tejto simulácii v drese Augsburgu. Chvíľku hral aj v Liverpoole, môžete vidieť, že odohral tam 4 sezóny, že iba 6 krát nastúpil v ich drese, ale dávaš 7 gólov, takže Veľmi nebezpečný hráč náhrad. Bohužiaľ, toto je najlepší Adam Griger, ktorého som bol schopný nasimulovať a to je len 137 jeho schopnosť zo možných 160. Tento hráč vie byť ešte o 10 až 20 lepší, tie atributy môžu ešte viac vyrásť. Musíte mať šťastie na Adama Grigera s vysokým odhodlaním, s dobrou mentalitou, možno mu nájsť veľmi rýchlo dobrú pozíciu, tam ho trénovať dať mu ten herný priestor a budete mať, pevne verím, vy šťastie, väčšie ako ja, že toho Adama Grigera vypracujete. Pokiaľ sa vám to podarí a získate toho full, toho najlepšieho možného Adama, tak mi ho pošlite, prosím vás, na sociálne siete, aby som videl, čo sa s týmto hráčom dá dosiahnuť. Už teraz sú tie čísla, niektoré čísla sú úžasné. Vedenie lopty 17, spracovanie 16. Dokáže získať tú loptu a ťažko ho od tej lopty odstavíte zrýchlenie 16, byto 17, fyzika 17, trošku slabšia rýchlosť, iba 12, ale opäť veľmi rýchly hráč, že na tom hrote bude nebezpečný do tých výpadov, niekde na hranici offsideovej pásce, nakopované lopty a on by si s tým už mal poradiť. Zakončovanie 13, technika 15, vôbec nie je zlé. V tejto iterácii 16 štartov reprezentácií, že trošku menej, 3 góly, takisto veľa, veľa štartov v 21 -tke. Ja si myslím, že Adam Griger má potenciál stať sa naozaj lacným, zázračným dieťaťom v tomto ročníku futbolmanažéra, manažéra, ale musíte mať šťastie na vhodnú kombináciu mentálnych atribútov a tej potenciálnej schopnosti. Adam Griger, dámy a páni. A to je všetko z dnešného prehľadového videa, ktoré bolo trošku šmrcnuté tým experimentom. Toto je tá petica najlepších slovenských hráčov. Dajte mi do komentára vedieť, keď ich podpíšete, ako sa vám s nimi darilo, aké čísla u vás dosahovali. Ja si myslím, že každý jeden z týchto hráčov dokáže hrať v lepšom týme v Premier League. Úplne reálne si viem predstaviť každého z týchto hráčov v Arsenále, v Tottenhame. Pravdepodobne nebudú mať úplne na ten level Manchester United, Manchester City a Liverpoolu a zda s Adama Grigera, ktorý by sa tam mohol vypracovať, ale teda jedna sa o kvalitných hráčov, ak sa bude dať, skúste ich získať všetkých piatich a môžete mať veľmi kvalitný tím, s ktorým sa bude dať účastniť európskych súťaží a možno atakovať aj nejaké to víťazstvo v Európskej lige, prípadne v lige majstrov. Ale to je naozaj všetko z dnešného experimento prehľadového videa. Uvidíme sa na budúce, ak sa vám páčilo toto video, neváhajte mu dať like. Ak chcete vidieť ďalšie takéto videá, tak sa stante odberateľom a žiadne ďalšie nesmeškáte. To je všetko, majte sa pekne.